Dobre, malo by to byť fajn. Nakoľko sa nevidím, tak verím, že viete, o koho sa jedná, ak to k vám sa snažím momentálne prihovoriť. Prečo som zvolil túto formu komunikácie práve k vám, je, že nachádzam sa momentálne na inom mieste z pracovných dôvodov a nemôžem sa zúčastniť tejto hodiny a je mi to strašne ľúto. Počkať, dobre, už ste všetci. Chcel by som vás poprosiť troška kľudu, lebo rád by som niečo povedal a keď ma budete akceptovať, tak si myslím, že budem stručnejší a to moje vystúpenie bude oveľa kratšie. Takže ďakujem za priestor. V skratke by som iba povedal niečo o tomto predmete, ktorý vyučuje nemenovaný profesor s iniciáliami AC a chcel by som za tento nemenovaný predmet ešte raz poďakovať, lebo som od novembra samostatne zárobkovo činná osoba a pohybujem sa vo svete biznisu, teda ešte len krátky čas a za tú krátku dobu som sa už stretol s veľa problémovými situáciami, ktoré boli zo začiatku veľmi ťažké pre mňa riešiť. Boli nové a nevedel som, ako pre nich postupovať. Tento predmet ponúka niečo ako školu hrou. Niečo, kde vám vysvetlia, aké situácie sa vám môžu stať a viete ich potom aplikovať v praxi. Tie projekty, ktoré vznikali na hodinách, bolo simulovanie reálnych, skutočných projektov a počítali s reálnymi situáciami, ktoré sa môžu stať. Nie je o tom, aby projekt bol úspešný, dajme tomu v tomto prípade, ale ide o to, ako sa daný človek vie vysporiadať s nečakanými situáciami, ako strata zákazníka, silná konkurencia. Toto všetko na reálnom trhu, reálneho biznisu existuje a vďaka tomuto predmetu sme sa k tomu bližšie postavili a postavili som sa zle vyjadril, ospravedlňujem sa. Dúfam, že to nie je slovenčinári. Je super študovať vysokú školu a učiť sa všetky múdre veci. Môžem vám ukázať. Toto všetko som si študoval a bolo to super. Viem, čo je to marketing, čo je to marketingová komunikácia, samozrejme 4P, 4C a podobné veci. Krásne, úžasné. Myslím, že tieto knihy sú z roku 2000. Ale jediná vec, na čo nemyslia, je, že doba sa posúva. Marketing je úplne niekde ako bol pred 10 rokmi. Prepáčte, sekundu, vyšlo mi v krku. Doba je rýchlejšia a potrebujeme novodobejšie prostriedky komunikácie. Musíme využívať iné, netradičnejšie formy. Musíme sa šokovať, musíme sa odraziť od konkurencie. A práve to nám tento predmet priamo podsúva. Priamo nás poukazuje na to, že keď chceme na trhu zaujať, musíme komunikovať inou formou, musíme mať iný produkt, musíme sa odlišovať, aby v tomto presýtenom konkurenčnom svete niekto o nás vedel. Tieto knižky o tom moc bohužiaľ nepíšu, áno, v skratke, ale nové metódy ako internet, mám tu, myslím, že 2 literatúry, ktoré o tom píšu a vďaka za ne, ale tie tvrdia, že všetko, čo doteraz bolo, už neplatí. Takže v skratke by som zhrnul, učiť sa z novodobých alebo zo starých, všetko je fajn, všetko dokopy má zmysel, ale pokiaľ máte predmet na škole, ako je tento, nemenovaný, teda kreatívne podnikanie, viete tieto poznatky prepojiť v praxi. Ja som toho dôkazom, myslím si, že vďaka aj tomuto predmetu sa mi veľmi darí, teda nie, mal by som byť skromný, nedarí sa mi až tak veľmi, ale snažím sa. A verím, že vďaka hodinám, ktoré som absolvoval s nemenovaným pánom profesorom Cimbalákom, sa moja firma, moje prostredie posilní a posunie sa niekam ďalej ako nemenovaná firma, ktorá získala veľmi veľa ocenení, či už v poslednom roku, v prechádzajúcom roku, myslím, že aj európskej, svetové. No proste niečo strašné, veľmi úspešná a verím, že raz možno aj vy, my, všetci, čo ste tvorili tieto projekty, budeme môcť byť hrdí na to, že vlastníme úspešnú firmu. Chcel by som iba poslednú vec prihovoriť sa k vám študentom. Pozeral som si všetky projekty a sú skvelé. Jednoduché bývanie bol náš projekt, ktorý bol tak postavený, ako som ho chcel postaviť s Anastáziou. A Anastázii ďakujem. Ale všetky projekty boli veľmi úžasné. Napríklad, ja by som v reálnom živote na tomto trhu privítal mnoho z nich, ako objednávanie si tovaru domov, alebo non-stop drink and food service, prepáčte mi za artikuláciu,
Dance Fest Bratislava, tam sa dúfam stretneme. Ten projekt je od koho? Kto ho má na svedomí? Anna Hortová. Dúfam, že to prevedieš a všetci sa tam stretneme a po Dance Festivale pôjdeme k Ugorovi, prečítame si dobrú literatúru a vypijeme pri tom dobré pivo. Takže ďakujem vám, projekty boli skvelé, ak sa niektoré podarí zrealizovať, budem na vás hrdý, budem hrdý na seba a budem hrdý na tento predmet, ale na koho som hrdý je škola, že nám ponúkla možnosť študovať takýto zaujímavý predmet a ďakujem touto formou vedeniu. Ste tam? Technické problémy. Toto sa v živote stáva. Niekedy technika kolabuje a vy neviete, čo ste chcel povedať. Aha. Neviem, či ma prerušil predtým alebo potom, možno ste to nepočuli. Proste ďakujem za tento predmet. Bolo mi cťou ho navštevovať a majte sa, idem pracovať. A zabudol som vám povedať, keby toto video chcel niekto analyzovať z právneho hľadiska, na začiatku som zabudol pripomenúť, že vo videu boli zámerne umiestňované produkty.